Ahojte, ahojte. Ostávam tu pri východe z hlavného mesta a rozmýšľam, že či sa náhodou ešte nevrátim k obchodníkovi, pretože jeden nikdy nevie, čo ho čaká a možno, že sa mi podarí predsa len dojsť k takým prostriedkom, že ak teraz kúpim ešte nejaký zaujímavý predmet z tých amuletov, tak sa mi to príliš nevypomstí, alebo ako to povedať. No, v každom prípade viem si predstaviť hneď niekoľko týchto prsteňov, ktoré by mi veľmi pomohli. Je pravda, že toto si tým odrovnávam alebo odsúvam. Ale na druhej strane, buď tento prsteň, aj keď na ten momentálne nemáme, no, dalo by sa niečo predať. Alebo povedzme tento prsteň, čo je významný, by som tak povedal, že lovecký prsteň. Oba by mohli výrazne pomôcť, tak naozaj neviem, či kúpiť alebo nie. Je to ťažké rozhodovanie, ale možno, že Kundajo by z neho mohol profitovať. Dobre, možno som urobil veľkú chybu. V každom prípade tú predchádzajúcu pozíciu mám nahratú, takže keby sa ukázalo, že som neurobil dobre, tak... Ja by som rovno vystrojil Ekundaja. Ktorý má mimochodom dosť blbú zbroj, ale budem sa ho zatiaľ snažiť držať trošku bokom od nebezpečia, keby to bola aspoň plus jednotka. No, ja si tak celkom nepamätám, či náhodou nemám nejakú schopnú zbroj ešte u seba doma. Nakoniec budeme mať veľký problém sa vykotúľať preč. Lebo také, ako by som to povedal, že viac pluskové brnenia, myslím, že som si odkladal, ale nemám to v aktívnej pamäti, čo je problém, priznajme si. No. Ajaj, tak to vyzerá, že a nič. Čo je toto? Aha. Toto vôbec nevyzerá dobre. Wow. Takže toto je plus dvojkový... Aha, ale to je oversized, tak nič. Dobre, čiže rozhodne nemám lepšie brnenie. No budem ho musieť chalana držať, však našťastie je lukostrelec mimo nejakú hlavnú bitku. Nevýhodou je, že ako máme tých rangerov, ktorí... No dobre, takže nechajme doma Amiri a vezmime namiesto toho Octaviu. Možno to nie je šťastné riešenie, pretože táto zostava je trošku slabá, čo sa týka niekoho vpredu, čo by mal výraznú zbroj. Ale mohla by fungovať, však uvidíme.
kam teraz ideme? No, máme tu na zohnať rýbiky, hej? Tak poďme smerom na Goodrin River, teda k brodu, ale preskúmajme tú spodnú časť. Fajn. Môže to byť nepríjemná lokácia z toho dôvodu, že fakt neviem, čo tu je. Asi si updateneme ľudia sú rozložení celkom dobre. Akurát teda by sme mohli all according to plan. Rozstavený úlomok prstenia. Napadlo ma, že pozrieť do mapy, čiže tu je menšina územia a tu bude možno nejaké nepríjemné prekvapko. Ja by som povedal, že skúsim preskúmať tie menšiny územia, ktoré väčšinou skrývajú nejaké výrazné záporné prekvapenia. Aha. O, to sa oplatilo. Lebo toto je jedna z tých lokácií, kde sa môže zmestiť, nazvime to, že veľa nepríjemností. Alebo niečo v tom zmysle. Aj tu by sa dalo ísť. Skúsme najprv po chodníčku. Alebo po cestičke. Zatiaľ stále nič. Aj, vlčkovia. No dobre, takže vlčkov môžeme poriešiť tak, že požehnáme. A máme tu nášho kráľa fireballov. A možno, že fireball nie je úplne správne riešenie. Zatiaľ nevieme, čo tu ešte nájdeme. No, našlo sa všeličo. Takže myslím, že... A nejaká bombička by nebola zlá. Aha, po alfáčovi keby hodil, tak super. Zaujímavé, ale celkom účinné. Čo keby som si ho naštudoval Swift akciou? Be generous to them, for I am not. Výborne. A trpaslík nám povýšil, to je fajn. To je veľmi fajn. Košky. No, trpaslík nám povýšil. Ešte v akom stave máme Havina v zlom, tak mali by sme ho poliečiť. Čiže na čo tu máme klerikov, že?
tento tak skoro žehnať nebude. Magrigium Turinos. The end draws near. Magrigium Turinos. Dobre, čiže má 20, no do zelena by som ho dal. Ale však pôjdeme opatrne, takže uložíme si hru. A skúsim sa opatrne preplichtiť k mostu samotnému. Asi sme už tam. O, áno. Krásny. Dobre, ja by som skúsil možno tu na... Bola tá menšia, ako by som to povedal, že neznáma plocha. Tak skúsime aspoň tu na preskúmať. That is not far. Aha. Tak to áno, toto sa aj finančne oplatí, tie psie známky, tie stoja pekné peniažky. Tacelvír mi. I know what to do. Oj, ním netreba ani žehnať. A tu na naša teta kolegyňa by mohla použiť niečo také ako fireball na nich. Výborne. A je tu aj nejaký greater? Ani nie. Takže... Tak to nejako. No, mali sme tu nejakú divnú... Ako keby niekto mal újmu na štatistikách a neviem či nie, no jasne tu na strange damage. Stále má slušnú strange, no ale to chce restoration, takže... Takže ako je na tom? Dobre, je to preč. No a samozrejme, že chalan by mohol sa vyliečiť. Magrigium Turinos. Ó, tak toto sa celkom oplatilo. Aha, tam sa nedá dostať, to je dobré. Toto je už vlastne koniec mapy. Aj, to je pasca. Tak to nie je také strašné. Čiže Octavia by mohla ísť pozrieť. No, I'm embarrassed.
A skús ešte. I did as you asked. Výborne, a aj bodov za to bolo slušne. A je tam... polplátová zbroj. Čo je niečo, čo... možno nie je ani také... zaujímavé už pre túto partiu. Right here, my friend. Ešte jednu vec urobím. Tak. A sme všetci skoro na maxime. Nechcem zatiaľ trpoša leveliť, lebo aj ostatní sú blízko levelenia. Takže potom budem robiť veľkú leveliacu session, keď prejdeme na druhú stranu rieky. Inak z hľadiska dizajnu toto je obdivuhodne krásne. Naozaj sa mi to páči. All according to plan. Aha, tu je niečo. Neviem čo. Ó. Plášť. Plášť zimného vlka, čiže to bude proti mrazivým útokom určite. Ťažké a drahé. Koľko má tu na náš kamarát? To je full plate plus jednotka, váži to padíka. AC-10 a toto má tiež AC-10. Tiež to váži padíka. A je to svojím spôsobom možno ešte trošku horšie. No, veru. Je to možno ešte trošku horšie. Aj keď je drahšie to brnenie, ale nevyzerá lepšie, však môžeme skúsiť. A toto je... to vyzerá, ako keby to bolo pre nejakého druida. Zaujímavé. Neviem si predstaviť, komu by sa taký plášť hodil, pravdu povediac. Aj, aj. Tak musím takto to vyriešiť. Niektoré z tých bombičiek mi nie sú celkom jasné. A tých alfa vlkov je tu viac. No, toto bude zaujímavé. Ja by som povedal, že asi by sa bolo treba trošku prežehnať. A možno aj toto by sa mu zišlo. A možno aj nejaká pavučinka by sa zišla, ale no už je na ňom asi neskoro. Hops. Luk. Consider me provoked.
man grant you death. Dobre. Ona a Diana. Your strength wasted. Tak trochu to chytil tu na chalanisko. O, a máme druhého povýšeného, super. Tak to sa mi páči. A čo našlo k tak nic moc. Dobre, myslím, že na toto máme tiež celkom účinný recept. Channeling. Výborne. To by sa dalo. Aha. Tak to je výborné. A ideme ďalej pozdĺž pobrežia. Toto je veľká mapa, čo je na jednej strane fajn, ale na druhej strane to vedie k tomu, že sú tu samozrejme veci, ktoré... Aha. Sú tu samozrejme veci, ktoré proste nie sú také... safe, alebo ako to povedať. Aha, atletika, no tam podľa mňa budú nejakí príšeráci. In due time. Ale kto vie? Takéto výzvy nebývajú vždy dobrým znamením. Hlavne nie na takýchto rozsiahlých mapách, tak poďme radšej pozrieť ešte druhú stranu. No, tie sú prázdne, ako to už vieme. Toto by mal byť koniec mapy. Áno. Takže to by som videl tak, že... Ešte toto by som skúsil prejsť a potom by sme sa mohli venovať levelovaniu a prípadne oddychu nejakému. A samozrejme ešte by som... Aha. Super. Toto sa oplatilo. Čo je to tam za štekoty? Tu je nejaký tábor. Bandita. No, keďže sme si povedali, že... Ready for anything? The hard way. Výborne. Takže... Samozrejme, že každého vieme napraviť na nejaké zaručené ciele.
to vyzerajú byť len obyčajní banditi, takže nemyslím, že by bolo treba sa nimi nejako špeciálne zaoberať. No, túto chalana treba rozhodne trošku oživiť. Aha, a to už bolo po boji. Dobre. Tak poďme to vyzbierať. To je žiaľ dosť ťažké, čo sme teraz pozbierali. Žranica poteší. Negatívne kanálovanie. To vyzerá na a ešte aj racióny. To je dobré, to je veľmi dobré. Takže áno, to je koniec mapy. A tu je breh, to znamená, že asi sme skončili. A naozaj je otázne, že či chceme ísť na tú druhú stranu. Lebo tam to vyzerá, že asi by boli nejaké vážnejšie potvory. No, v každom prípade myslím, že toto je adekvátnejšie. Áno. A koľko má tu na Havino? To je tiež otázka. Je na tom celkom dobre. Urobme to takto. Predsa len by som sa išiel pozrieť na tú druhú stranu, ale až po save. A o levelení. Takže si to uložme. A poďme sa venovať leveleniu. Takže jubilostík pôjde na alchymistu 6. levelu. Tu nie je čo váhať, pretože alchymisti sú nechutne, ale nechutne prepálení v tejto hre. A myslím, že infusion, teda možnosť použiť extrakt na iných, je veľmi dobrá vec, čiže vlastne on bude môcť liečiť a tak ďalej. Lebo technicky tie jeho kúzla vlastne nie sú kúzla, ale nejaké elixíry, alebo výťažky, alebo také niečo. A on to používa primárne na seba, ale nie na druhých. Myslím, že pred pár dielmi som sa čudoval, že on vlastne liečenie bol schopný aplikovať len na seba. Tak s týmto už začína byť schopný to aj na iných aplikovať, takže je z neho taký sekundárny liečiteľ alebo buffer, debuffer, ako sa to vezme. No, čo sa týka týchto jeho možností, tak samozrejme, že treba nejako rozumne to rozhodiť. Čiže povedal by som, že určite trickery, určite arkana, určite world, určite perception a možno do arkany by som mu dal aj viac. Takže takto nejako. A
tu je trochu problém, že čo mu dať. Určite by sa mu napríklad toto hodilo. Len to je na jeden objekt, áno. Tak potom by som mu radšej dal niečo ako liečenie. Alebo potom toto. Ale zatiaľ by som mu teda dal liečenie. Nech má niečo, čo môže každý využiť. Aha, moment, to je prvý level, my musíme dať druhý level, pardon. Škoda, že sa to nedá tak nejak naskladať. Takže druhý level, tam by tiež mohlo byť nejaké liečenie, jasné, tak takto. A potom sa už uvidí. Inak delay poison by tiež bol fajn, ale toto je na jednu osobu a fajn by bolo mať to na viac, takže takto nejako. OK, a tým sme pokračili. Ďalší náš borec na povýšenie je tuná. No, to bude tiež zaujímavá kapitolka. Ja som sa rozhodol ho hrať ako pravdepodobne čistého klerika, možno s nejakou prestížkou, ak to ešte neskôr vymyslím. A tam je ťažké povedať, že čo vymyslieť, pretože arkánny trickster, tam mu samozrejme niečo chýba, tiež chýba. Čiže tu nemá veľa, ako by som povedal, nemá veľa možností, tak by som povedal. Takže u mňa je zatiaľ klerik najschodnejší spôsob, ako s ním pracovať. On nie je ideálny klerik, samozrejme, že nie, ale no, mohol by som mu dať výnimočne určite religion treba. A mohol by som mu dať do arkány jeden bod, aby aspoň niečo tam mal. To musí stačiť toto. U ňoho je problém s inteligenciou v úvodzovkách iba 10. Nové abilities žiadne, takže tam bude hlavný rozdiel asi v spellbooku, že mu snáď pribudli nejaké sloty, jasne. Čiže možno jedného bone shakera navyše by sme mohli dať. To je také celkom slušné stredne ničivé kúzlo. A tu na náš kamarát, tak tam by bolo treba povedzme takto. A potreboval by si oddychnúť, len teraz na to ešte nie je priestor. A čo sa týka ostatných, tak tam blížia sa pomaly, ale neisto k povýšeniu, no ešte určite Tristiana by som chcel povýšiť. A Ekundajo sa tiež silne blíži. A v podstate sa blíži aj Octavia, čo je fajn. Dobre. Takže si to uložíme. A mohli by sme sa možno skúsiť trošku vrátiť, aj keď poviem to tak, že necítim sa dvakrát bezpečne. Toto je lokácia, ktorá je proste príliš veľká na to, aby tu nebol nejaký strašný kus. A ako sa mi nechcelo tam na tú plošinu,
lebo nejaký Olberik alebo čo na to, keď naďabíte, tak to proste len zapištíte a je problém. Určite by som ešte... Oj. Čo to tam bolo? Medvedík? Tak určite by som načaroval aspoň požehnanie. A určite by som túto nachalana načaroval aspoň kôru. A máme medveďa. Takže... Let's finish them quick. Toto je Tristian, tak toho treba veľmi rýchlo ochrániť. Za každú cenu. Dobre, takže toho normálne, že omráčili. No, nebolo bohvie čo. A samozrejme, nejaké to liečenie sa tu hodí, no už s liečením začínajú byť dosť na štíru. Confide in me. Hlavne tento, aby sa nepomýlil. Tak, dobre. Možno, že bude problém. Podľa mňa tu ešte budú nejaké hnusoby. Možno som to požehnanie načarovával priskoro. Čo je tu? Ouch. Takže. Takto. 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 A ideme. Výborne. No. To by som takto nerobil. Hodak, Ferošes, hodak. Čiže ty by si mohol po Ferošovi kyselinu. Ty by si mohla Reja. Chalan by mohol po tomto vzdialenejšom Fireball. V žiadnom prípade by podľa môjho názoru do nich nemal ísť ručne. Čo je toto? Cure Light Wounds. Len už nemá útočné kúzla, no. No, tak je to furt lepšie, jak trňom do oka. Toto je študovaný, áno. Tak po tomto by som asi... nasmeroval tých našich hlavných bombardérov. Ah!
super. Takže pavučinka pomohla. A to celkom dosť. Možno by sme mohli aj po požehnaní, takže ja by som fakt už počkal tu na, že co dal. No tá pavučina nebude tak dlho trvať už. Či? Avšak ono nejakým spôsobom. Aha, už máme dvoch chytených, tí sú fantastickí. Tak poďte sem, chlapci. Christian má malú mobilitu, no. A pritom nemá takú zlú obratnosť, ako by si jeden myslel. Fajn. Ako mám určité obavy, čo sa týka... Oj, tak ten je na tom dosť zle. Tak ja by som povedal tak, že Christian by mohol ešte trošku sa posnažiť. Takto. A možno ešte. To už je akceptovateľné. A ja sa teda veľmi bojím jednej veci, čo sa týka teda... Ešte mám požehnanie, dobre. Aha, už je po pavučine, tak poďme to preskúmať. Neviem, či by som mal byť až takýto odvážny. Kosti? Otkany? Ďalšie kosti. Nem dobré. Jaskyňa. Tak do jaskyne nejdem, lebo keď sú kosti pred jaskyňou a potkan, to sme už niekde videli. Vrátim sa sem na vyššom leveli. A to bude možno lepšie riešenie. Pozriem do mapky. Ono je pravda, že tu na keď sa nejaké oblúdky nachomejtnú, to nemusí byť nič, čo by sa nám páčilo. Nejaký vlci a podobné veci. Nie je to čo stáť. That is not far. As it should be. Koniec mapy. Áno. Dobre. Takže ja to vidím tak. A
Swift sem. A rýchlo niekto požehnajte alebo pomodlite. To vôbec nie je zlé. Ó, to je perfektné. A kým sme namodlení, treba to možno aj využiť. A tu je vlčko, vlčko. No čo je? Vork, alfa vlk. Druhý alfa vlk. Takže... ja by som povedal takto. A... toto nevyzerá dobre. Výborne. Tuná slečna by mohla sa postarať o vorgáča. Tuná kamarát o alfa vlkov. A inak to už majú dosť blbé, no. Vork je dovorgovaný, dobre. Takže ešte by mohla alfáka zložiť. V podstate by som povedal, že takmer bez straty desiatky. Celkom dobre sme pochodili. Mapa čo na to hovorí? Mapa na to hovorí, že v celku fajn. To je pekné. A sem by sme sa ešte teda mohli vrátiť, ale... zjavne nám tu ešte zostáva určitý... kus nepreskúmaného priestoru. In due time. Aha, to sú tí starí vlci, čo sme mali. To sú medvedíky. All according to plan. Follow my lead.
Mhm. My search was not in vain. Tak to už je iný level. Oplatilo sa ísť do tejto lokácie. Len aby sme tu nestretli teda nejaké nepríjemné prekvápko, lebo začína to tu tak vyzerať tak kanionovito. Ešte tu máme nejaký zabudnutý lútik. A Alpha Vlk, možno aj Vorgovia. Dobre. Tu na pán kolega už nemá nič, čo by stálo za hriech. Tu na druhý pán kolega má ešte jeden blessing. Ja mám ešte jeden blessing. Takže dáme blesnúť. Aborone sentes. Ready for anything. Cannot hide from me. So, any brilliant ideas? What's the holdup? I'll fight if I have to. Enemy approaching. Zase Vorgovia. Výborne. Tak tu sa rozhodne oplatilo ísť, pretože tu sú samé krásne veci. Dobre, čiže už len toto tu. Podarilo sa nám vlastne vyčistiť celú oblasť v celku úspešne. Len mám také škaredé tušenie, že sú strašne preťažení. A že my ideme trochu mimo. Lebo kráčajú pomaličky. In due time. Takže ďalší úspešný kus. Dobre, a na mape sme ešte mali loot tu na zabudnutý. Takže by som sa vrátil sem.
Ale fakt sú nejaký ako keby spomalený. Aha. Super. That is not far. Takže prejdeme na druhú stranu mosta. A je tak ako na úvahu, že či sa tu niekde utáboríme a doplníme kúzla, čo by sa podľa môjho názoru celkom hodilo, alebo či pôjdeme ešte ďalej a vyspíme sa niekde po ceste. Takisto by bolo možno zaujímavé pozrieť si inventár. Nie sú až tak preťažený, pravdu povediac. Viete, ťažké štíty, tie by som možno vyhádzal, lebo to je čistá neefektivita. Áno, už sme v mediume, takže v podstate v pohode. Dúfam, že už tu žiadny štít nie je. A teda poďme sa utáboriť. Prekníme si spellbooky. Čiže tu na nie je veľmi čo dodať. Tu je všetko v poriadku. Tu na chalanisko tiež nie je veľmi čo dodať, všetko je v poriadku. Jemu sme myslím, aha. No on by teda mohol niečo, čo ja viem, Resist Energy, to je také dobré. Alebo Delay Poison. Ak má on Delay Poison pripravenú, má, tak by sme to nemuseli potrebovať. Ale ako Resist Energy je dobrá vec, alebo čo ja viem, nejaká. Možno toto. To vyzerá byť taká ofenzívna záležitosť. Ekunda, jo, tam niečo veľmi. Sice tiež má Delay Poison, ale iba na seba. A Octavia tá nepovyšovala, takže tam sa tým netreba zaoberať. No dobre, ideme táboriť. Poďme na to pozrieť takto, že Cooking 15. Čo sa týka kamufláže, určite som na tom dosť dobre. A ona 11, takže fakt je to tak, že on je lepší kuchár. A môžeme dať Haggis, aby sme si bufli nášho hlavného
tanka. I'm glad that being a slave didn't harden your heart. You are very strong. I'm just the way I am. I think my owners wanted me to become as wicked as they were. So I did the opposite out of spite. Čo sa to porozprávali? Aha. No dobré. Takže sme sa úspešne vyspali a môžeme ísť ďalej. Čiže máme sa dostať sem v zásade. Kremlens budeme samozrejme prebádavať, keď ich napríklad anektujeme. Ono to vyzerá, že toto by bolo fajn. Výborne. No a smer Mad Bowl. Je noc, to nie je veľmi dobré, ale čo už. No, prichádzame do lokácie po tme, čo sa mi hlavne vôbec nepáči. A tu je nejaký oblúd. Oblúda by sme asi mali zneškodniť pri prvej príležitosti. Akurát, že sú tu jedovaté výpary. Takže si musíme počkať, kým chalanisko, ktorý má proti jedovatým výparom kúzlo, hodí záchranu. No mistakes. Patricium Turinos. Pa, I, Ritzi. Dobre, čiže jemu som dvihol zbroj. On by si mal na seba hodiť svoje. On by si mal hodiť svoje. On by si mal hodiť svoje. Prečo mi toto furt vyskakuje? A nejaké je to pomodlenie. Tak, a poďme na to teda. A something bothering you? Bone shaker. Patience. Bone shaker. Focus on the goal. Elektrický luk asi použijem. A takto. Kundajo by mohol takto. A tu na pani kolegyňa by mohla takto. A tu na pán kolega by mohol takto. Enemy approaching. Takto. Takto.
neviem, na čo všetko má toto imunity, lebo to je dosť zlé. Ha, výborne. Takže sme ho dali dole. A Ekundajo nám trošku... This should do it. ...porástol. No dobre, takže ideme pozbierať rýbiky. Potrebujeme ich 10 pre bosorku. Raz. Dva. Štyri. Päť. To už sú celkom dobré veci toto. No, tam sme ich už posielať nemuseli. Tak to boli iné hrybiky toto. Tak. Aha, tam je mŕtvolka nejaká. Wow. No, stará Beldamová sa poteší podľa môjho názoru. You forced my hand. Fajn. A môžeme to asi savenúť. A môžeme vlastne aj vypadnúť s tým, že Ekundaja povýšime možno niekde cestou. Možno tu bude nejaká prepojka. Nebude. I tire. Dobre. Your wolf seems twice as friendly as you are and twice as eloquent. And I say it would be better if your tongue were dripping wisdom rather than venom. A sme vo vočom hniezde alebo brlohu. Škoda, že sme Ekundaja nepovýšili, ale vlčky by nemali byť až taký problém. No, povýšený, nepovýšený, poďme ďalej, by som snáď povedal.
Time's not waiting. Možno by sme mohli aj požehnať. všetkých. Aha. I am prepared. Let's finish them quick. Fireball má. Ale ja by som nemrhal prostriedkami. Akurát by som možno... Aha, tu sú ďalší. Aha, Alpha Volk. Tak to je pekné. Takže... Swift Action. Dobre. Čo je tam také, taký kľud? Aha. Výborne, takže už máme aj druhú povýšenú. A to je celkom milé. No, mohli by sme dať nejaké liečivé šlehy. Trošku prehľadať oblasť, či tu nenájdeme nejaké... Aha, mŕtvolka. Aha, to je k tomu artefaktu, ktorý už teda máme z časti nájdený. All according to plan. Tam je východ. A ešte sem dole. Aha. No mistakes. Who will prevail? Does it matter? Tak tomu hovorím rýchlosť. Výborne. No a tu niekde sme vlastne prišli, takže zjavne sa nedá odísť, kade sa prišlo, musíme ísť hentade vrchom.
Samozrejme otázkou zostáva, že či nepovýšim hentých ľudkov. Nemusel by to byť celkom zlý nápad. A keďže to nie je taký celkom zlý nápad, tak si ho celkom určite necháme prejsť hlavou. Takže máme tu Ekundaja. Toho necháme čistým rangerom. Aspoň zatiaľ ma nič lepšie nenapadlo. No. Tak samozrejme typické rangerské stealth. Lore Nature, Perception tiež dobrá. A možno, neviem, ťažko sa vymýšľa niečo ďalšie. Persuasion myslím a Religion netreba, lebo oni nie sú viazaní na konkrétne božstva. Je to vlastne prírodná mágia. Možno Knowledge World, ale na to máme tiež zatiaľ iných, tak by som nechal. Na trickery silne uvažujem, ale zatiaľ asi takto a niekedy v priebehu ďalšieho hrania si to premyslím. Ono sa to dá doplniť veľmi rýchlo. Čisto lukostrelecké ability. Tieto dve sú veľmi dobré v podstate a vlastne aj táto. Many shot je vlastne ako keby viacero šípov tým istým miestom. A Point Blank Master je pri streľbe zblízka. On je väčšinou práve že dosť ďaleko, tak možno by som ešte skúsol nejaké následky streľby zblízka. Dal mu zatiaľ Many Shot a Point Blank Master neskôr. Tým sme skončili. A ďalšia je Octavia. A Octavia je dobrá v tom, že je mix čarodeja a zlodeja a to ju docela kvalifikuje na Arcane Trickstra. A to už stojí celkom za to. Čiže áno, tam vlastne jedine z Wizarda môžem čarovať. No a klasicky tie jej zlodejské veci, dal by som jej toto a asi Perception. No a tu je otázka, že aké kúzla jej ešte dať. Ja by som si vedel predstaviť možno aj nejaké kúzla ešte prvej úrovne, ale tak samozrejme máme možnosť dať kúzla druhej, čo je lepšie. Má tu Scorching Ray, to je veľmi dobré kúzlo. Ona je transmutácia, evokácia, takže pokiaľ sa dá, tak z toho voliť. Ale sú tu aj také celkom pekné veci ako Glitter Dust a Burning Arc a konec koncov aj Kyslý šíp by nebol zlý momentálne. Takže by som možno urobil takú vec, že by som jej dal. Myslím, že Glitter Dust by nebol zlý. A z evokačky Burning Arc. Glitter Dust je dobrý aj proti neviditeľným potvorám totiž.
No, to, práve toto sú jej opozitné školy, takže to nie je veľmi dobré. Malý elementál nie je nič také zaujímavé. Potom také ako neviditeľnosť a Mirror Image, to sú celkom zaujímavé, alebo Blur sú celkom zaujímavé obranné kúzla. Ja by som to asi urobil zatiaľ takto. Alebo možno... A dobre, tak. To je pekné. No a tým sme skončili. A môžeme ísť pomaličky ďalej. A tak odchádzame od vočkov a mali by sme ísť na druhú stranu rieky. Ja by som navrhoval možno také lokácie ako napríklad Empty School Rock a podobne vynechať. A takisto, no poďme pozrieť, ako to vyzerá. Aha, čiže tu nie je cesta popri rieke. To je zaujímavé zistenie svojím spôsobom. Keď to anektujem, alebo keď zostane čas, tak samozrejme tam môžem ísť, ale teraz by som v podstate išiel dokončiť toto. Nejakým spôsobom. Čiže dať starej Beldamovej tie jej hrybiky. A nejako to prepojiť. Tým by sme mohli získať trošku času, keď budeme chodiť medzi Camelands a južnými močiarmi. Iha, no skúsime, to sa mi síce nepáči, toto je veľmi zvláštna končina. Ouč. Výverný. Tak ja by som to videl tak, že túto týpek požehnať a to veľmi... Moment, on by si mal niečo dať na seba. Tento by mohol veľmi rýchlo požehnať. A... My všetci ostatní by sme mohli veľmi rýchlo niečo skúsiť. Toto vôbec nevyzerá dobre, teda pravdu povediac. No dobre. Teda akože nic moc, pravdu povediac, ale vyverní sú vyverní. No až tak sa mi to nepáči. Teda mám taký pocit, že v tejto lokácii ďalšie veci nebudú. Takže naši klerici by mohli... By mohli, no. Určite by mohli. I said that the blessing of Serenray will light up her soul. She seemed disappointed. Sorry, was lost in thought. Thank you.
Tak ešte jedna šleha. Aha, už je unavená, no s tým bude treba niečo spraviť, ale tak sa mi zdá, že tam bolo niečo. Áno, Secluded Lodge. To je nejaká... May we have a moment of respite? Vydržte. Tak, super. I'm tired. More strength fades. Ha, veľmi zaujímavá lokácia. Občan, dobrodruh, zaujímavé. Dá sa s nimi pokecať? No. Takže vyzerá to, že sa nedá s tunajšími hostiami moc pokecať. Takže servírka je náladová a pitie nestojí za nič. No dobre, tak poďme skúsiť prekecnúť majiteľa Dumra. Vyzerá poniekud trpaslíčo. Trpaslíčka dokonca. Ste tu prvýkrát, čo? Pravidlá sú jednoduché. Neobťažujte ostatných hostí. Upracte si po sebe, čo narobíte a... A nenašlite ma, lebo tvojou strechou bude obloha. Volám sa Dumra. Ale neobracajte sa na mňa... Neobracajte sa na mňa, ak niečo potrebujete, hostia sa starajú sami o seba, to je divné. Čo je to za miesto? Čo nevidíte? Miesto, kde ľudia odpočívajú po love. Aha, no, takže niečo také. Najbližšia krčma je ďaleko. Toto je trošku odľahlé miesto na cestovateľskú krčmu. Toto nie je krčma, je to môj domov. Čiže loví tam a nechá ostatných lovcov tam stráviť noc. Čo je tu hlavnou korisťou? Na planinách líšky a jelene, v močiaroch vtáky, ale môžete natrafiť aj na niečo nebezpečnejšie. Ako dlho tu žiješ? Veľa rokov. Poznám celé okolie. Stačilo v tomto tvojom domečku? Môžem vidieť, čo predávaš? Aha, toto by sa aj oplatilo. To Rago Pendant za 400, neviem koľko stojí normálne, ale môžeme to skúsiť risknúť.
máme tam, myslím, nejaké, nazvime to, že možnosti, lebo tu máme tieto brnenia, meče. Toto je také zaujímavé, tak je tu dostať teda nejaké zásoby, to je pravda. A teda zrejme minimálne zameniť hmotnosť za peniaze, to sa vždy oplatí. Ale... No, toto je náhodou celkom dobrá kudlička, tu necháme. Ešte stále treba 237 drobných, no tak to bude triky. Tak už len 66. Ešte keby sa niečo našlo také... No ako to povedať, také... Aha, to vlastne už som v zisku. A tak môžem snáď všetky drahé kamene popredať. Prípadne kože, vlčie, vordžie. To sú seriózne peniažky v podstate. Neviem, vorga skúsim doniesť domov. Takto. Dobre, som spokojný celkom. A dokonca som vo vysokom zisku, takže paráda. No, myslím, že to by celkom stačilo. Juj, toto je slušne drahé. A to budeme riešiť potom v Tusk Daily. Ale je to v každom prípade fajn. Dobre. No a ešte tam bola taká možnosť, že koľko stojí noc. No a ešte sa tu dá vyspať. Skúsme ukecať, aj keď neviem, či mi to stojí za 7 zlatých. Ďakujeme. Á, tak sme jednak vyspaní a ešte aj Tristian došiel k nejakým skúsenostiam, tak to je výborné. A mohli by sme Tristiana v podstate aj povýšiť. Takže, Tristian je jednoznačný klerik a ide na 6. level. Takže ako hovorím, zostáva klerik. Keby bol trošičku chalan inteligentnejší, tak by sme mu vedeli dať aj ďalšie zaujímavé vlastnosti. Takže poďme na to takto, že určite potrebuje svoju primárnu vlastnosť, aj toto sa mu zíde. Persuasion sa mu asi tiež zíde a dal by som mu takto. Inteligenciu inak nemá takú márnu, len... No. A
Takže má zosilnené liečivé kúzla v podstate. Trošku má to metie, lebo poďme si ho pozrieť, že či mu niečo aspoň pribudlo. Tak nie, stále tretí level max, ale bude mať väčší počet kúziel, takže môžeme mu pridať niečo pekné. Čo také niečo, že protection a resist energy by bolo fajn, lebo ideme do tých močarisk, tam boli tie blúdičky. A vždy to vie konvertovať na liečenie, takže pohoda lesná. Tu nemá nič navyše, nič navyše. A tu na Dispel Magic je inak veľmi zaujímavé kúzielko. Ja mám taký feeling, že Fireball, áno, Fireball nemôže dať inak. Mohol by, ale Dispel Magic je fajn, no a tiež je to vlastne aha, toto by vedel toto by mohol z toho ničoho, čo má na sebe urobiť nejakú tú zbroj a iné nemá, to by sa mu niečo také inak fakt zišlo, lebo on nemá vlastne dokopy nič, čo sa týka nejakých zbrojí a podobne, je na tom kvázi zle. Archonová aura. A tá vyzerá veľmi dobre. Dobre. Takže vyzerá to, že sme mohli vyspať aj skôr, no ale tak čo už. A keď už sme tu, tak by sme sa mohli trošku poobzerať. No neviem, že či potrebujem zrovna mlieko, čo je to? Špinavý riad a studené zbytky jedla. Zrovna mlieko nie je také popu... Aha, čo je to tu? Aha. Servírkin kľúč. Zemiaky, cibula, ryža, múka. No, čo je tu? Aha, to je pekné. Ďakujeme. Že by sme to tu trošku vybielili? Nie je to od nás pekné, ale trpaslíčka nebola dvakrát zdvorilá. A konec koncov nemáme tu od niečoho kľúč? Dá sa s nimi pokecať? Chcete niečo? Ani nie. Dobre. Tak na budúce niekedy. I did as you asked. To vyzerá ako naša izba. Wow. Čiže tu sa dá spať normálne. All according to plan. Dobre, všetko vylovené. Nikoho tu niet. I did as you asked. To čo je? Added armor plus 2.
To by mohlo byť možno zaujímavé pre túto slečnu. Ona má padet plus 1. Lebo vypchávané brnenie má zlyhanie kúzla iba 5. Najmenej zo všetkých brnení. Takže toto sa hodí a toto môžeme predať. Výborne. A vyzerá to veľmi dobre. Dokonca by som povedal, že jej to pristane. Dobre. Takže to by sme mali. I did as you asked. Ale. Done and done. Wow. No toto sa rozhodne oplatilo. Nemali by sme za sebou tie otvorené dvere trošku pozavierať? Mali. A to je čo toto? To je... Opa, špinavých zvrškov. A toto tu môžeme rovno nechať. Myslím, že... To vyzerá veľmi jednoducho. Čiže vyzerá to, že to je vlastne Dumhriná izba. Tak tam naozaj by nebolo možno múdre nič brať. Dobre, vlastne sme sa vyspali. Trošku sme si v úvodzovkách aj zarobili. A môžeme vyraziť ďalej. Čiže toto je asi možnosť, ako sa tam zbaviť v tých končinách nejakého tovaru. No a teraz by sme mali ísť rovno k starej Beldamovej, len to budeme musieť tu naprepojiť. Super. A tu na... Zjavne vstup do lokácie nezáleží na tom, z ktorej strany mapy prichádzame, vždy je toto isté. Ale pozitívne kvitujem, že sa tu podľa všetkého nerespawnujú tie potvory. Teda dúfam. Lebo keby áno, to by asi bol zaujímavý zážitok. Tak v každom prípade, no máme povýšené. That is not far. Základ je, aby sa s nami bavila. Čiže máme pre ňu tie hríbiky. No, tu máš
svoje rybiky. A však už sme sa predstavili. No, výborne. A teraz bylinku sme našli. Vyzerá to byť zaujímavá bylina. Ale zrazu aká je ochotná. No dobre, takže máme zaujímavú bylinu. Čo to je? Je použiteľná, ale nie samostatne. Pozrite sa sem. Ukázala nám tri rôzne bylinky. Čiže keď nájdem po troch kusoch od každej z tých troch bylín, taký mám doniesť. OK, čo sa tu stalo? Neviem. Kedysi tu bola dedina, dobrí ľudia. A boli z Fej, no to sú obyvateľia prvého sveta. Ja som to tuším prekladal v uplynulých častiach ako víly. Tak vraj boli spolu za dobré a mali dokonca spolu oslavy. Ale bolo to pred dávnymi časmi, 6 alebo 7 tuctov rokov minimálne. A čo sa stalo, vlastne neviem. Ale môžem to tak skúsiť odhadnúť, že za tmavých nocí hlboko z lesov vychádzajú zvláštne zvuky, praskanie a stony, ako keby veľký strom zvíjal koreňmi. Čiže je tu niečo, čo ľudí aj. Alebo no, buď ľudí aj víly nejako drovevej odlákava. Alebo odlákava ľudí a je to niečo s podstatou prvého sveta? Ťažko povedať, ale niečo na ten štýl to bude. No ukáž, čo máš. Ha. Dobre. No vidím, že má prsteň ochrany plus 2. Toto by boli pre elficu zaujímavé veci. Ó. Zaujímavé, veľmi zaujímavé úzla a toto, aj toto je zrovna to, tá kniha, čo chce alchymista, ale nie ten diel, ktorý nám chýba, ale iný. A toto by sme boli kúpili, keby sme sem boli išli priamo od toho, od tej vody, kde tá víla či nymfa, či čo to bola, držala tých drevohrubačov. No našťastie sme našli vtedy skoršie riešenie. Ale rozhodne by sa tu našli nejaké zaujímavé veci, len toto by sa dalo, no a možno aj toto. Ale nemáme toľko rôznych predmetov, aby sme to pokryli. No aspoň drobnosti by sme mohli skúsiť predať, čiže prstene, drahokamy. Ono aj tieto zvyšné hrybiky, myslím, že by zobrala, skoro nič nestoja, takže môžeme jej ich nechať.
tiež pekné. OK, myslím, že toto je asi všetko, čo by sa tu dalo úspešne popredať. Tie zvyšné veci už si myslím, že je lepšie si nechať. No a... to je tak asi všetko, čo stojí za reč. 500, to nie sú veľké peniaze, ale... aspoň dačo. Fajn. A možno by sa ešte dalo pozrieť, či niekto nemá v inventári niečo, čo v podstate nepotrebuje. Aj keď myslím, že nie sú na tom v tejto chvíli až tak dobre. No, myslím, že to nie je ten prípad. To som mohol za to očarované vymeniť. Sakra. To som zle predal. A tak nájdeme niečo. Skôr či neskôr. Quarterstaff plus 1. To by sa dalo. Ona to vlastne nepoužíva, lepšie idú tie krátke zbrane. No, uvidíme v budúcnosti. Dobre, takže sme to v podstate týmto spôsobom vybavili. Čiže už je, nazvime to, že priateľská. Môžeme si pozrieť, ako nám updatelo žurnál. Máme z toho niečo? Alebo niečo sme mali, sa mi tak zdá. Toto sú všetko normálne potraviny. To je Gloomberry. Dobre, takže zjavne nemáme nič také, čo by sa dalo. Toto vlastne je ten zápisník chlapíka, čo bol tam pri tom vlčom hniezde, čo pekne píše. V Avistane veľa gobliných kmeňov. Tieto militantné tvory nestávajú mesta, namiesto toho sídlia v lesoch, v starých rozvalinách alebo v jaskyniach. Gobliny nič nepestujú ani nechovajú, zbierajú odpad, kradnú a lúpia, čiže parazitujú na vyvinutejších civilizáciách, ktoré sa vyhýbajú akýmkoľvek diplomatickým kontaktom s týmito nebezpečnými škodcami. Patologicky sa boja koní a psov. Čo je zaujímavé, neboja sa vlkov, ktorých využívajú ako jazdecké zvieratá. V boji sú ich jazdci hrôzostrašní, sú údernou silou, ktorá rozbíja nepriateľskú formáciu a vnáša strach a smrť doradov tých, ktorých prepadnú. Goblini sú veľmi často sprevádzaní vorgami,
ktorí sú väčší ako obyčajní vlci a majú ešte divokejšiu povahu. Hoci vorgovia dovolujú goblinom, aby na nich jazdili, je veľmi otázne, kto je šéf a kto je zvieratko. Ďalšia príšera, ktorá by mala byť známa prieskumníkom vlčích a gobliních kmeňov, je Bargest. Vedci hovoria, že Bargesti sú príbuzní s goblinmi, ale vzhľadom sa podobajú veľmi na vlkov a sú veľmi nebezpeční. Môžu meniť svoj vzhľad. Aby vydesili svoje obete a roztrhali ich na kusy, kým sú v bezmocnom stave. Pre goblinov sú bargesti posvetné tvory. Veria, že tieto príšery kedysi založili gobliňu rasu. Zaujímavé. Dobre. No. Takže skončili sme, jasná správa. Tak šup domov. Domov pôjdeme okolo vody, keďže Jenna povedala tomu svojmu hľadanému potomkovi, aby sa šľahol do jazera Candlemere. A je to pomerne ďaleko, takže určite budeme ešte aspoň raz spať. No už je to tu. Jasne, takže môžeme ísť na to. Trošku si ich preskupíme. Konkrétne týchto dvoch vymeníme, nie, že by sme potrebovali dvakrát rýchlejšie liečenie, ale Octavia je lepšia strážkyňa a keďže neplánujeme žiadny veľký boj, tak obyčajné harty mít je zaujímavejšie. I heard that somewhere in other lands there live kobolds with golden scales. Golden kobolds? Could they be distant relatives of golden dragons? What do you think? No, v nejakej hre som naozaj zlatých koboldov videl. Fajn, tak poďme ďalej, čiže sem. No na toto som zvedavý. Treba využívať všetky boje na náhratie bodov. Ty kokso, Manticora. Tak by som povedal, že takto. Right here, my friend. A takto a takto a takto. Depend on me. Dobre. Ešte by sa mohol aj pomodliť. Focus on the goal. Lebo také mantikory, to je docela závažné stvoreníčko. We'll do it the hard way. Jo, 28 dostal, to je celkom dobré. Tak ešte aj tu na tento chalan by mohol dať. Tak toto sa oplatilo, neviem presne koľko bodov za to bolo, ale určite sa to oplatilo.
600 vodíkov vraj. Jo. Tak toto sa fakt oplatilo. A aj koška, tak to je úplne perfektné. Dobre, nie som nadšený zatiaľ vývojom, ale toto nebolo zlé. Dobre, tak poďme ďalej sem. OK, a teraz už pekne po brehu. Tak zatiaľ nič. Ten breh môžeme potom prejsť viackrát. Dobre, tak poďme do hlavného mesta. A môžeme ísť rovno predávať veci. Aj keď asi nič také veľmi zaujímavé z toho nepozerá. No, tak to veríme, že si tired, ale okrem toho ešte musíš trošku okšeftovať. Ekundajo so zvieratkom. Dobre, tak poďme. OK, takže čo môžeme? Toto je voňavka, jasne. Toto je koška z toho jaštera. Koška z vorga. Koška z mantikory, na podiv nie je až taká drahá. Čo tu ešte máme také? Z viverny tiež nie je veľmi drahá. Z hodaga tiež nič moc. A z medveďka tiež nič moc. Len tie košky nie sú nejaké extra. Trošku sklamaný. Lana. No dobré, myslím, že to je v celku v pohode. Čo je toto? Aha, to je od toho vlkoida. Teda od toho, čo ho vlky zabili. A ešte by sme mohli tu na k druhému kolegovi... Moment. Má niečo také... Cold Iron Longsword. Skôr by som potreboval pre Valériu niečo zaujímavé. Nejaký naozaj namakaný. Bastard. Tak možno tu na Eneo by mohol niečo mať. Tiež nemá bastarda. Tak poďme tu na za Hasufom. A to je asi posledný človek, čo tu môže mať bastarda. Má plus jednotku, ale má aj plamenný bastard sword. A to už je lepšie. To by reálne stalo za kúpu. Dobre, toto je každému k ničomu, som zistil. A kým s ním budem ďalej obchodovať, tak idem vybaviť veci do trónnej sály.
A čo to tu máme? Oleg odmieta platiť dane. Jod je nejaký tvrďas. Oleg, čo sa deje? Takže Oleg má problém neodplúť si na dlážku. Takže je poddaný akože môj na základe geografickom, ale Aldoriovcov, a to sa ako stalo? No dobre, však si na mojom území. Dobre, tak komu chceš prislúchať? Restovu alebo mne? Dobre, takže sa mu nepáči platiť dane celkové. Takže čo si myslíte, poradcovia? Tak Kasil hovorí, však je Aldori samozrejme, že Aldoriovci sú naši skutoční spojenci a sú chrbticou nášho panstva. A bol by nerád, keby krátkodobé záujmy ohrozili spojenectvo. A Oleg je dôležitejší podľa Joda ako pár mesiacov daní. Dobre, ja si myslím, že ono je dobrý nápad prebrať to za Swordlordmi. A teda, že komu má platiť. Proste skúsime sa s nimi dohodnúť. Áno, no to vyzerá, že u Olega to zabodovalo. Aj Cassio si myslí, že to je dobrý nápad a hovorí, že napíše Lady Jamandi osobne a vysvetlí jej situáciu. A možno dospejeme k nejakej rozumnej dohode. Ja si tiež myslím, že dohodnúť sa s Aldoriovcami treba. No dobre. Ďalšia vec je, že by sme mali pozrieť, čo sa deje. Dobre, tomu sme pomohli. A máme 2 až 3 dní do... tak to sme sa moc poponáhľali. To som nevedel, že sme až takí rýchli. To z časti nie je dobré. Dobre, čo máme tu na eventy, projekty. Strašne veľa nám zostáva, sakra. Dobre. I tire. Skúsme teda takú vec, že porozprávame sa so Storytellerom. Našli sme úlomky starého artefaktu, čo to je? Ring of Reckless Courage. Čiže... ...12 kusov ho treba.
Dobre, a máme nejaké ďalšie veci. Tak klasicky prachy. OK. Dobre, takže teraz by som takto povedal. Máme čas. Čo nie je tak celkom dobré, lebo na toto potrebujem tak či tak generála, ktorý ešte má čo robiť. Ale na toto potrebujeme Octaviu. A má 55% úspechu. Ja by som jej možno pridal krízové body. Nech má väčšiu šancu. Môže byť. A na toto potrebujem kňaza. Takže tam tiež veľa nenarobíme, musíme čakať. OK. Teraz by sme mohli sa ísť vydrýchmať. A neviem, či už je ďalší deň. Skúsiť môžeme. Je. Je skoro ráno. Ale vyzerá to tak, že... by sme mohli minimálne ísť trošku nakúpiť. A nakúpiť by som chcel... prospech hlavne Valérie, aby sme jej vylepšili zbrane, lebo Valériu ako dobrého tanka budeme potrebovať. Ďalšia vec je, že môžeme si prebrať zbrane, čo tu máme, aby sme naozaj nič, čo nepotrebujeme, nedržali. No tie úlomky prstenia, tak tie samozrejme musíme dať niekde bokom. Tento pláštik, ten tiež veľmi netreba. Ten je inak celkom drahý, len ten sa môže niekomu veľmi hodiť v budúcnosti, takže nebudem s nimi vymýšľať. Čo je toto? Negatívny channeling. S tým by si možno vedel poradiť trpaslík, ale inak je to docela drahá záležitosť. Takže toto je veľmi užitočný kus niečoho. No, bastarda necháme. Toto myslím, že Lindsay sa hodí v budúcnosti. A jej to potom môžem rovno presunúť. A... teda z tých zbraní, ktoré ja ešte túto poznámočku môžeme dať sem... a zo zbraní, čo sú tu, tak. Eštok plus 1, myslím, že... a tak zase aspoň dačo. Neidentifikovaný. Jak to, že neidentifikovaný? Hops. Ale môže byť neidentifikovaný moment. Plus jednotka. Dobre, tak to môžeme predať. Toto je plus dvojka.
To je zaujímavé. Zatiaľ necháme, toto predáme. Krátky meč plus jednotku, myslím, že to už tiež nikomu veľmi netreba. Za to tu máme väčšiu verziu. Vorgov môžeme tiež predať. Hendex to je. Dobre, myslím, že to môžeme nechať zatiaľ. Takže ideme predávať. Takže, ako sme si povedali, všetky tieto obyčajné zhruba 600 zlatých stojace veci môžeme rovno popredať takto. No, a to už by dalo celkom pekné peniaze v každom prípade. A určite by som teda mohol kúpiť tento bastardiak Valérii. Takže môžem jej ho rovno dať. Super. A čo sa týka tej kudličky? Takže ona má kód Iron. Ale myslím, že aj tento jej môže trošku pomôcť. Kód Iron je tiež dobrý na niektoré potvorky. Krátky meč v budúcnosti tiež by jej mohol snáď pomôcť. Fajn. Čo mám v spellbooku za zázraky? No nemá zrovna moc zázrakov, ale nevadí. Čiže inak povedané, teraz sme na tom tak, že máme 2 dni do ďalšieho postupu. Takže by sme mohli urobiť takú vec, že ísť na nejakú dvojdňovú akciu a potom sa vrátiť.